O Maťovi Ďurindovi sa síce hovorí ako o hudobnej legende, no on stále vyzerá vynikajúco. Fanúšičky ale majú smolu. Tento muž totiž nikdy nezabúda na to, že je šťastne ženatý. Moja striebornozlatá krásna obručka, ktorú mám z roku 2009, keď som sa ženil. Stále dobre vyzerajúci Maťo Ďurinda si obrúčku nikdy nedáva dole z prsta. Inak v Tublatanke sú muži muzikanti verní dlhé roky, jedine svojim ženám. My sme jedna z mála kapiel na Slovensku, ktorá má dlhé roky stále tie isté manželky. Ja mám jednu manželku, jednu jedinú, Maťo má jednu jedinú, aj Peťo Schlosser. To znamená posledná nerozvedená kapela na Slovensku, a posledná poctivá roková. Na prste má ale obrúčku jedine Ďurinda. A tak sme chceli vysvetlenie. Ak dovolíte, ja to vysvetlím. Ja nenosím obrúčku so sebou, ani na sebe. Ja nosím so sebou manželku, ja vám ukážem. Hebka. To je moja manželka, takže ja nepotrebujem obrúčku, ja mám so sebou manželku. Slovné spojenie, recept na dobré manželstvo, títo muzikanti radi nemajú. Všetko sa podľa nich deje v hlave. A ak je to tam v poriadku, tak aj manželstvo môže byť šťastné. Lebo život není len o užívaní si, ale aj o tolerancii. Samozrejme, občas, aby sme si užili tie krásne chvíle, tak musíme zažiť aj tie zlé a negatívne. Ale hlavne musíme byť celý milý, tolerantný, láskavý. Nikto nenosí obrúčku, keď to má v srdci, je to dobré. Ale keď to má v srdci, zase nosí obrúčku. Maja Pavlíková, Televízia JOJ.